Takže čaute, toto by bolo nové video, ako si vytvorím svoj skin. Vidíte, takýto. No, ideme na vec. Takže takto. Dobre, takže začnem robiť. Takže jeden, dobre. Späť do hry. Takto myslím. Počkaj, není. Ale je tmavšia vlna, to je super. Tak toto aj nepotrebujem. Toto s týmto myslím. Počkaj, pozriem sa. Áno. Späť do hry. A takto ideme. Možno, že toto video nebude až také moc dobré, ale pokúsim sa čo najlepšie urobiť. Ops. Ty vole, ten zvuk. Tiha! Takto hotovo. A dobre. Konie mori. Takto, dobre. A tuto táto vlna tak. Dúfam, že to bude vyzerať nejako. Lebo ja ježiš, čo robím Ečko, iba stlačiť. A tak. Prčiť. Tak, a podľa toho, ako to bude vyzerať, keď dám tam tých 20. Takže hneď som späť. Dobre, už som späť a urobil som to takto. Podľa mňa to bude dobré. Pozrieme sa. Bude to dobré, však a nie. Takže teraz toto potrebujem 1, 2, 1, 2, dobre. Späť do hry, tak toto budem potrebovať. Ináč mimochodom, prepáčte, že toto bude také iba 2D, lebo ja nechcem urobiť 3D, lebo to by zaberalo celý čas. Náš fakt, už som to raz vyskúšal toto urobiť a zaberalo to celý čas. Viac ako 10 minút to zaberalo, takže mi to nevyšlo mi to do videí. Takže kvôli tomu to robím na 2D a prosím vás, prepáčte mi, lebo toto je tak akože tak rýchle neurobené. A mimochodom, tak toto urobím a mimochodom, tak to je 1, 2, 3. No, ježiš, tak späť do hry. Počkaj, ako to bolo? Áno, dobre som to chcel robiť. Takto. Myslím, že takto. Dúfam. Áno, tak. Späť do hry. A potom si to pozrieme. Dobre, zatiaľ to, to vyzerá nejak. Dobre, takže ideme, hneď tam bude tá prvá ruka, takže hneď som. Takže už máme prvú ruku a idem robiť druhú a to už rýchlejšie bude, lebo už viem ako robiť, lebo som už robil prvú ruku, takže to už bude aj rýchlejšie, takže to aj dám do videa, aby ste to mohli vidieť, lebo to predošle som nedal do videa, lebo to by bolo trvalo dosť veľa. Ale nevadí, aj tak veľmi veľa kecám o tom. No, ideme na vec. Áno, takto to treba. Takto? Áno, takto. No, ale chcem v tom byť istý, lebo keby som to náhodou pokazil, tak to musím opraviť, ale to by nebolo to až také dobre, lebo tak by ste videli, že mám zlý skin. A potom napíšte do komentu, že ako sa vám to páči tento skin, ak sa vám to nepáči, tak po istom čase si dám nový skin, ale ak sa vám to páči, tak tento skin bude mať akože dosť dlhý čas. Súvisí to na vás, ale podľa mňa až tak skin nebude zaberať toľko miesta, že zlý skin, už aj dislike. Ale že akože napíšete do komentu, že prečo sa vám to nepáči a počkať. Ratatouille. To som zle urobil. Asta pasta. Galagodi. Takto, tak, toto, tuto. Takto, tuto. Ježiš, takto, toto rozoberiem. Jo, toto čo robím.
Dobre, takto rýchlo a hneď dáme deň. Dobre, už máme deň a ideme robiť ďalej ruku a dobre som to preskúmal a dozvedel som to, že som to zle robil. Áno, zle som to robil, lebo jedno som to posunul náhodou, určite, že vy ste si to už všimli a kričili ste túto pred mňa, že ty debil jeden, čo to robíš na prčic, vy posunuli si to jedno, ale nie. Ja som potom došiel na to, takže nič strachu. A dobre, takto, nič strachu, no to je ale čudné slovo. Vymyslel som nové slovo, kde je slovník. No a ideme to robiť ďalej. A už aj nám prešlo 5 minút, wow. O čo sa stavíme, že teraz ste si pozreli, že koľko, ak ste vôbec pozreli, že koľko je minút, lebo ak som povedal, že 5 minút, takže sa automaticky ste sa pozreli. To viem. Áno. Ja vám čítam v myšlienkach. Áno, čítam vám v myšlienkach. To je ale blbovina. Dobre, už je 6 minút prešlo a teraz ste si už nepozreli, lebo podľa vás ste múdri. Aj podľa mňa si múdri. Nič zlom. Dobre. To dobre vyzerá, nie? Počkaj, pozriem sa. Malé, ale dobre vyzerá. Dobre, takže toto dobre vyzerá. To je dosť malé, ale nevadí. Tak to je miniskin. O jedno všetko posuniem, aby to vyzeralo nejak. Takže hneď bude o jedno posunúť toto. Takže už je to menšie. A áno, bolo to malé, nevadí. Tak takto to urobím. A tuto to dám takto. Počkaj, ako to bolo? Áno. O jedno to posuniem, takto. A možno, že sa ešte zmestí do videa to, že akože to ostrihnem a dám to, nie, toto som zle robil, a dám to akože aj 3D, ako to, aby som to vám vedel ukázať. Takže možno, že to je trochu nudné, takto takéto stavanie, ale nevadí. A toto bude jedinečné teraz kvôli tomu, lebo moc takto ani ja nemám až tak rád moc tieto stavania. Takže 4. Takže toto bude také jedinečné, no nevadí. 4. A ináč potom, áno, ešte sa zmestí do videa to, že dám to na 3D, ale akože ostrihnem a dám to na 3D. To sa ešte tak zdá zmestí. Dobre, tak toto dobre robím. No, počkajte. No dobre to vyzerá, nie? Tak toto, počkajte. Ešte o jedno vyššie by trebalo. Aj na to. Pokúsim sa, lebo možno, že som to zle počítal. No, takto je to dobre. Takže hneď bude 3D. Wow, super. Takže urobil som to na 3D. Takže, áno, aj tuto vzadu. Takže toto by bol koniec videa, ako som spravil môj skin. Takže, čau.